ChatGPT, ako funguje táto umelá inteligencia, vysvetlené v 5 úrovniach od školáka až po majstra za 60 sekúnd. Predstav si kamaráta, ktorý dokáže super rýchlo prečítať každú knihu v knižnici a potom odpovedať na všetky tvoje otázky. Presne tak funguje ChatGPT. Je to inteligentný počítačový nástroj, ktorý dokáže odpisovať a rozprávať príbehy. Všetci sme sa už stretli s tým, že nám telefón pri písaní správy navrhol ďalšie slovo, ktoré by sme mohli použiť. GPT je niečo ako super pokročilá verzia tejto funkcie. Zadáš mu začiatočnú vetu alebo výzvu a on ti odpovie svojou najlepšou predpoveďou. Jeho tréning na obrovskom objeme textových údajov z internetu umožňuje rozpoznávať vzory a vytvárať úplne nový obsah. Ako to dokáže? GPT využíva transformátory, ktoré sú schopné sústrediť pozornosť na rôzne časti sekvencie a priradiť im váhu dôležitosti. Tomu umožňuje vyskladať kontext a chápať vzťahy medzi slovami. GPT nepoužíva len bežné slova, ale pracuje s vektormi vo viacrozmernom priestore. Každý vektor reprezentuje slovo a každá dimenzia predstavuje naučenú vlastnosť. Ak chceš vedieť viac o umelej inteligencii, sleduj môj profil.